Vítam vás kanál Mycelinárium, vítajte priatelia pri ďalšom videu o pestovaní húb a v dnešnom videu pokračujeme teda v extenzívnom pestovaní a to bude pestovanie na drevených polenách pomocou sadbových kolíkov. Sadbové kolíky sme si teda vyrobili, toto sú tie dva, ktoré sme si zaočkovali a dnes si ukážeme, ako ich použijeme. Ja tu mám dve polená, ktoré si zaočkujeme a mám tu 8 druhov húb, ktoré sú zaočkované na týchto sadbových kolíkoch. Z toho dve už sú pripravené, ďalšie ešte nechám dlhšie dorast. Treba počkať, kým tie kolíky sú úplne pokryté myceliom. Niektoré huby vytvárajú vyslovene husté biele mycelium, niektoré len takú jemnejšiu pavučinku, ale vždy vidíte, že áno, tie kolíky už sú chytené, už sú prerastené tým mycelium, čiže treba vždy počkať. Spravidla minimálne mesiac, ale odporúčam dlhšie. Takže ja tu už dve mycelia mám hotové, dva druhy sadbových kolíkov sú pripravené a tie si dneska zaočkujeme. Najprv si povieme, čo k tomu potrebujeme. Takže samozrejme sadbové kolíky, drevené polená. Drevené polená sú dôležité, je dôležité vybrať si správny druh dreva. Musí to byť tvrdé drevo. Pokiaľ použijete mäkké, napríklad nejaký topol, tak hliva vám tam vyrastie, ostatné druhy budú mať veľký problém vôbec nejaké plodnice vytvoriť. To sú druhy dreva, to mäkké drevo je spravidla veľmi chudobné na živiny, takže tvrdé drevo odporúčam buk, dub, agát, jaseň, hráb, brest a podobne. Čiže skutočne tvrdé druhy dreviny, dub je úplne ideálny, agát, výborné drevo. Ja tu mám jaseň, takisto veľmi dobré drevo. A treba si vybrať aj vhodnú hrúbku. Čiže tie polená by mali mať hrúbku od 10 do 20 cm. Ako som povedal, odporúčam do tých 15 cm. To je taká tá ideálna hranica. Potom už sú tie polená veľmi hrubé, alebo ich musíme skrátiť na polovicu. Od tých 50 cm by som povedal, že je minimum. Čiže 50 až 1 meter je taká tá ideálna dĺžka. Ja mám 90 cm. 90 cm kvôli tomu, že 90 cm sa mi presne zmestí do kufra bez problémov do auta. Takže ja som odpil 90 cm a hrúbka u mňa je od tých 12 do 14 cm. Takže to je takéto optimum. Čiže tvrdé drevo a pozor, musí to byť čerstvé drevo. Pokiaľ máte na záhrade nejaké staré drevo, ktoré má rok, dva, to už bohužiaľ sa nedá použiť, už sa nedá zaočkovať. To už je napadnuté všetkým možným, tam už huby nebudú schopné konkurovať. Takže žiadne staré drevo vám už neporastie, tam už žiadna huba konkurovať nebude a to už bohužiaľ nemôžete robiť, pretože mal som otázku, že máme na záhrade nejaké staré drevo z nejakej spílenej čerešne a podobne. Bohužiaľ staré drevo už sa použiť nedá, musí to byť čerstvé drevo, ale pozor, musí byť aspoň 2 týždne odležané. To znamená, keď sa spíli drevo, keď sa spíli strom, najskôr po 2 týždňoch môžete to drevo očkovať. Živý strom, živé drevo obsahuje antifungicídne látky, čiže látky, ktoré zabraňujú húbám, aby v tom dreve rástli. Čiže živý strom sa vie brániť húbám a preto my musíme počkať aspoň tie 2 týždne. 2 týždne trvá, kým sa tieto antifungicídne látky rozložia a odporúčam tak do maximálne 3 mesiacov od spílenia to drevo použiť. Už po 3 mesiacoch je to drevo určite napadnuté všetkým možným. Všade vo vzduchu sú spory a už sa od toho dreva dostane všetko možné. Takže tie 2 týždne, maximálne tie 3 mesiace odporúčam radšej menej. Takisto je dôležité, aby to drevo bolo mokré. Pokiaľ máte drevo, ktoré má na tom 2 mesiace, tak už je určite čiastočne preschnuté a vtedy treba tie polená namočiť na 24 hodín do vody. Čiže predtým, ako idem očkovať, namočím si tie polená 24 hodín do vody, potom ich vyťahnem a môžem očkovať. To drevo nasiakne pekne vodou a už je vlhké. Tieto polená, ktoré mám ja, majú presne 2 týždne, možno 2 týždne 1 deň. Čiže oni sú ešte mokré, ale na koncoch už som videl, že to drevo praská. Čiže tieto konce vysychali a preto som tieto konce namočil na noc do vedra s vodou a pekne mi to nasiaklo a vidím, že to je pekne mokré. Takže treba, aby to drevo bolo skutočne mokré, vlhké, nasiaknuté vodou. Vtedy je ideálne prostredie na rast mycelia. Takže podubie, sadbové kolíky, polená. Ďalej budeme potrebovať určite
izopropyl alkohol, niečo na dezinfekciu teda, vrtačku a vrták. Vrták odporúčam o 1 mm hrubší, ako sú tie sadbové kolíky, čiže ja používam 8 mm a vrták má 9 mm. Je to kvôli tomu, že keď tie kolíky nabopnajú vodou, nasiaknú vodou, tak zväčšia svoj objem čiastočne. Čiže pokiaľ by ste tam dali 8 mm vrták, tie kolíky by tam išli veľmi, veľmi ťažko, museli by ste použiť hrubú silu, to tam kladivom. Keď použijete 9 mm vrták, čiže o 1 mm väčší priemer, ako sú tie kolíky, pôjde to tam ľahko, spravidla tam buď rukou, alebo potom kladivkom to tam zatlačíme. Takže vrtačka, vrták, kladivko a potom ešte odporúčam včelí vosk a štetec. Všetky tie otvory, do ktorých budeme dávať kolíky, môžeme zatrieť včelím voskom. Môžete použiť napríklad štepársky vosk, alebo keď si kúpite jednu sviečku z včelieho vosku, tak to iba zakvapkáte. Ide o to, aby tie kolíky nepresychali a aby sa tam nedostali ďalšie iné patogény. Čiže je lepšie to vždycky zatrieť. Buď ja používam včelí vosk, mám dosť včelieho vosku, takže včelí vosk, alebo potom nejaký štepársky vosk. Obyčajný parafín, čiže obyčajné sviečky neodporúčam. Tie obsahujú látky, ktoré nechceme, aby sa nám dostali do toho dreva. Čiže buď včelí, alebo teda štepársky vosk. A potom budeme potrebovať igelitové vrece, do ktorého to poleno umiestnime. A myslím, že to je všetko. A ešte budeme potrebovať nejakú fixku a musíme si najprv označiť otvory, ako ich budeme vrtať. Čiže tie polená sa spravidla očkujú kolíkmi po celom obvode. Čiže my musíme zobrať to poleno a naznačiť si diery, kde budeme vrtať a kde budú tie kolíky. Tie diery sa spravidla nerobia po kružniciach, čiže nespravím si 10 cm, tu budú kolíky, ale v tzv. Diamantovom tvare, čiže cik-cak, aby bol ten povrch toho polena celý komplexne čo najviac pokrytý tými očkovacími kolíkmi. Vtedy je úplne ideálne prostredie pre rastového mycelia. Celá plocha je rovnomerne pokrytá a najrýchlejšie nám to bude prerastať a máme najväčšiu šancu na úspech. Takže cik-cak budeme robiť otvory po celom obvode. Ja mám 30 kolíkov z každého, takže spravím 30 dier do každého polena. Vložíme tam tieto očkovacie kolíky, zatavíme voskom, dáme do vreca a necháme prerastať. Poďme sa do toho pustiť. Ja si idem naznačiť otvory, respektíve idem si naznačiť, kde budem vrtať diery a potom sa pustím rovno do toho vrtania. Poďme na to. Tak priatelia, drevo mám označené, poleno mám označené, vrtačku mám pripravenú. Ja som si tu dal pásku, aby som vedel, ako hlboko mám vrtať. Vrtajte vždy zhruba 5 mm hlbšie, ako je dĺžka kolíka. Čiže keď mám 40 mm kolíky, tak budem vrtať do hĺbky 45 mm. A nezabudnite si takisto potom vrták vydezinfikovať izopropyl alkoholom. Pokiaľ by tam boli nejaké spory plesní, tak si ich rovno zavedieme dovnútra do dreva alebo čokoľvek iné, keby tam bolo. Takže odporúčam, buď môžete aj plameňom zapáľovačom to prebehnúť, alebo potom izopropyl alkoholom postriekať a môžeme sa do toho pustiť, idem si to navrtať. Ešte jednu vec by som pripomenul, to drevo musí mať kôru a kôra by mala byť neporušená. Pokiaľ sú tam nejaké menšie škrabance, nič sa nedeje. Pokiaľ je tá kvora odlúpnutá na nejakých miestach, už je to problém. Odporúčam používať len drevo, ktoré má nedotknutú čistú kôru po celom obvode, čiže to drevo nie je nejako poškodené a tá kôra teda nie je nejako poškodená a vtedy je to drevo úplne ideálne. Takže poďme na to. Ja to mám teda označené, idem to vrtať a potom už tam budeme dávať samotné sadbové kolíky.
Tak priatelia, obidve polena máme úspešne zaočkované. Ja som ich dal do igelitových vriec. Obidve strany sú zazvárané, čiže sú tam uzavreté v tých vreciach. Tie vrecia sú na to, aby nám držali vlhkosť a trošku izolovali od okolitého prostredia. Dá sa to robiť aj bez týchto vriec, vtedy ale to prerastanie trvá dlhšie a musia byť tie polena umiestnené niekde v tieni na vlhkom mieste. Ja som už robil takéto polená, očkoval som shiitake a takisto mal som ich len voľne, bez týchto vriec. Dal som ale pšenicu do tých dier, nie sadbové kolíky. Mal som to na chalupe pod stromom, niekde pri studničke, bol tam celý rok tieň a vlhko, ale to prerastanie trvalo vyše 2 rokov, čiže až na 3. rok od sadenia mi začali plodiť, ale všetky zaplodili, takže podarilo sa to. Ale takýmto spôsobom to prerastanie bude rýchlejšie a tej úrody sa dočkáme podstatne skorej. Čiže zavaríme to do vriec a necháme teraz prerastať. Už som videl, že niekto používal aj strečovú fóliu, takúto nejakú, že tie polena obalil komplet celé. Nemyslím si, že je to až taký dobrý nápad. Ja by som skôr volil tie vrecia, musí tam byť trošku vzduchu, čiže treba, aby boli trošku voľnejšie. Nie zase veľmi voľné, takže ja som ich ešte omotal páskou, aby neboli príliš voľné. Pokiaľ máte veľké vrecia, môžete kľudne dať 2-3 polena do jedného vreca, ale trošku vzduchu by tam malo byť, čiže nemalo by to byť úplne hermeticky uzavreté. A teraz ich uložíme na nejaké tmavšie miesto do tej teploty, do nejakých 20 stupňov. Vyššie teploty neodporúčam, pretože pri vyšších teplotách sa darí plesniam a to nechceme, čiže pri nižších teplotách to podhubie pekne rastie a dokáže pekne konkurovať všetkým ostatným plesniam a patogénom, takže do tých 20 stupňov je také ideálne nejaké tmavé miesto a necháme to prerastať. Keď na tomto reze na vrchu uvidíte biele, že to je prerastené komplet celé biele, vtedy je to pripravené na plodenie a vtedy je to už hotové a môžete to umiestniť na miesto, kde to chcete mať. Čiže samozrejme musí to byť tienné miesto. Huby nemajú radi slnko a teplo a sucho, čiže umiestniť to potom, keď už to ideme dať plodiť, umiestnime to na nejaké tienisté miesto, kde je vlhko. Niektoré druhy sa zakopávajú do zeme, napríklad polovica polena je pod zemou, ono si to ťahá vodu z podzeme. Niektoré sa dávajú len tak voľne spoložené, ale zase musia byť v tieni a musí tam byť vlhko. Ale to už je podľa toho, aký druh pestujete. Toto pestovanie je vhodné na druhy, ktoré sa vám nedaria napríklad na pilinách, pretože nie všetky druhy sú vhodné na pestovanie na pilinách, niektoré sú veľmi ťažké na pestovanie a práve toto pestovanie je ideálne na tie druhy, ktoré chceme, ale na tých pilinách sa nám nedaria. Bude to trvať dlhšie, ale zase ten úspech bude oveľa pravdepodobnejší. Je to napríklad sírovec, je to napríklad pečeňovec a ďalšie druhy húb, ktoré sa práve takýmto spôsobom veľmi dobre pestujú. Takže kľudne skúšajte. Dúfam, že sa vám to video páčilo, dúfam, že ste sa naučili. Nie je to nič zložité, ja si myslím, že každý trošku zručný človek to dokáže. Nemyslím si, že by to bol nejaký problém. A pokiaľ to chcete vyskúšať, mám ešte jednu dobrú správu. V našom e-shope si môžete kúpiť sadu na výrobu sadbových kolíkov, ktorá obsahuje sadbové kolíky, samozrejme pšenicu a takéto malé vrecuško s otrubami a jednu tyčinku včelieho vosku. Táto sada je na výrobu 4 takýchto pohárov, respektíve je tam 120 kolíkov, čiže na zaočkovanie 4 takýchto veľkých polien. A tekuté mycelia samozrejme už podľa vlastného výberu, aké máte, aké si kúpite, tak také použijete. Čiže takáto sada na výrobu týchto sadbových kolíkov je už teraz dostupná v našom e-shope, čiže kľudne, ak chcete vyskúšať, si ju môžete objednať a skúšajte a ja si myslím, že nebudete sklamaní. Je to spôsob, ktorý trvá veľmi dlho, to je bez debaty, akože tieto polena určite budú rásť do budúceho roku, čiže ten trúnikovec rastie rýchlo, takže možno, že už na jar bude prerastené to poleno a pokiaľ áno, ja ho potom umiestním niekde do tieňa na záhrade a možno, že budúci rok na jeseň sa dočkáme prvej úrody. Pokiaľ nie, tak potom to bude prerastať ešte dlhšie, ale pokiaľ to máte, tie podmienky sú správne, to znamená, je to v takýchto vreciach, tá teplota je dobrá, tá vlhkosť je dobrá, tých kolíkov je tam dostatočné množstvo, tak to prerastanie by malo byť pomerne rýchle.
Takže je možné, že budúci rok sa už dočkáme prvej úrody. Ja si myslím, že to je na túto epizódu všetko. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť, dúfam, že sa vám video páčilo. Pokiaľ áno, nezabudnite dať like, prihlásiť sa na odber, kliknite ten zvonček, aby ste vedeli vždy, keď prídu nejaké nové videá. A ja sa na vás teším pri ďalších videách a povieme si už aj o pestovaní na Petriho miskách, na agare, sporové otlačky a tak ďalej. A budeme si robiť recepty, ako sa robí agarový substrát do Petriho miskách a podobne, ale to už je na ďalšie videá. A ja si myslím, že s tým sa s vami rozlúčim. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a uvidíme sa na budúce. Dovidenia, priatelia.